z lidí. Dneska jdeme natáčať krížovky, ale tentokrát jdu s mojou sestrou. Idem prvý. Podľa mňa mám istý win, kamo mám win, easy. Smoler, ty vole. Hráme na 3 víťazné. Ideš prvá. Ideš prvá. Dve. Ja vždycky obsadím stred a mám výhru. Skoro vždy. Viete? Vyhrám mám 1-0. Som broský. Ja to dám buď tam alebo tam. No toto bude remíza. GG. No, easy. Daj to like. Vypadni ty kráva. Toto si asi stiahnu teda, co? Dobre, asi sa s vami lúčim, lidi, a dajte like a odber. Čaute.